Podmienky získania chráneného označenia pôvodu pre liptovskú brinzu sú nasledovné. Poprvé, ovce musia byť pasené medzi Vysokými a Nízkymi Tatrami a Malou a Veľkou Fatrou. Po druhé, výroba ovčieho hrudkového syra, ktorý je určený na výrobu liptovskej brinze, musí byť z nepasterizovaného ovčieho mlieka, musí byť 100% ovčieho mlieka, žiadny nejaký prírastok kravského syra a musí byť liptovská brinza vyrábaná tradičným spôsobom. Momentálne prebieha komunikácia s Európskou komisiou, ktorej výsledok by mal byť zápis. V minulosti na pltiach chodila do Viedne, do Budapešti. To znamená, že ona mala európsky význam. Veríme, že na európskej úrovni bude zapísaná liptovská brinza ako chránené zemepisné označenie.